Podpoľanie je región Slovenska so vzácnymi hodnotami kultúrneho a prírodného bohatstva. Pôsobením mnohých generácií vzniklo unikátne územie, tzv. Malý vidiecký kraj na úpätí horského masívu Polana. Ján Ľupták z Detvy sa fotografovaniu Podpoľania venuje 20 rokov a v jeho bohatom archíve je možné nájsť fotografie na rôzne témy. Pre mňa je inšpiráciou taký prvoplánový krásny efekt alebo moment, ktorý vidím. To znamená, že ja nie som fotograf, ktorý by si nejak cieľene pripravoval nejaké scény, aj keď časom sa k tomu dostávam, ale v podstate vnímam svoje okolie estetickým spôsobom. To znamená, keď vidím niečo pekné, snažím sa to zachytiť a proste nejakým spôsobom to uchovať na tej fotografie do budúcna alebo do archívu. Ján Ľupták na fotografiách zachytáva krajinu, folklór, tradície a architektúru Podpoľania. Jeho vášňou sú bicykle, motorky a retro veci. Najradšej fotí zimu a vietor. Jeho snímky môžeme nájsť v knihe Podpoľanie. Zachytáva Podpoľanie hlavne čo sa týka tých fotografií a pekných obrázkov. Bola vydaná zhruba pred 2 rokmi. Táto kniha není nejakou presnou monografiou toho územia, skôr je tam naozaj ten estetický pohľad, to znamená z toho, čo je tu pekné z toho estetického hľadiska a z hľadiska toho, ako sa na to dívajú fotografii. Ja som sa tam snažil použiť, respektíve samozrejme so súhlasom aj autorské diela a fotografie iných autorov a historické fotografie, takže si myslím, že by toto dielko mohlo byť vydarené jednak z pohľadu toho, že región zachytáva, ale tiež ako hodnotný darček, pretože je tá kniha slovenský aj anglicky. Diela Jána Ľuptáka môžete nájsť v Bian Studiu v Detve, či už v spomínanej knihe, na pohľadniciach, magnetkách i rôznych darčekových a spomienkových predmetoch. Jeho fotografie sú upravované minimálne, čiže zachytávajú skutočnú krásu Podpoľania. Tie fotografie, ktoré robím, nevznikajú tým spôsobom, že prídem na kopec a cvaknem to, čo vidím. Niektoré tie fotografie skutočne sa pripravujú niekoľko rokov a napríklad najhrdší som na fotografiu panorámy Detvy, ktorá je zachytená v hmle a z takého pohľadu, že vlastne málo kto vôbec tuší, že to bolo nafotené asi v roku 2013, ak sa nemýlim. Každý si myslí, že je to historická fotografia spred 100 rokov. A vlastne takúto fotku s týmito hmlami je strašne ťažké nafotiť. Ja som vlastne tie hmly sledoval niekoľko rokov, respektíve podmienky v prírode tak sledujem. A keď sa podmienky vyskytnú, tak okamžite všetko zahodím, ak sa dá, všetku prácu, utekam na kopec, aby som zachytil ten moment, pretože viem, že už sa nikdy viac nebude opakovať. Podpoľanie je malebná krajina so stále živou ľudovou kultúrou a tradíciami. Územie Poľany bolo vyhlásené za chránenú krajinnú oblasť a zaradené do siete svetových biosférických rezervácií UNESCO.